Registrovani migranti u kampu u Adaševcoch i na Principovcu ostavajú, ale muša počítovať šižný šor a krem zdravstvených potreboch oni nebudú šmec vychodziť zvonka. Budú im postavení kantini zo ovocu i želenjavu, obezpečení cigaretli, jak i možljivosť polnjenja mobilnih telefonov, co po teraz bola i najväčšia príčina východu do horodu, jak толковали. Chvíľkovo na području opštiny Šic sme scény kolo 1600 migranti. Anješka na pamjatnim kompleksu Sremski front pri Šidze so spokladanjom vencoch i kvecoch postradalim svjatočno označena i 72. ročnica prebivanja Sremskog fronta te istorijnej podžiji u druhej svetovej vojni na tih prostoroch.